Tak rozhodcovia, no. Rozhodcovia nám nikdy nebudú pomáhať v tomto vlastne ruskom hokeji, radšej pomôžu tým Rusom alebo Kazachom. A musím sa s tým zmieriť a v tomto zápase sme to ustali a vyhrali sme ho. Užil si prvý zápas na ľade v tej atmosfére? Tak ľudia boli úžasní, pomohli nám, veľmi nám pomohli tým fandením, celý zápas fandili a som rád vlastne, že sme to dotiahli do víťazného konca.